Vytvorenie konta pre prijímanie a odosielanie správ. Kliknem na hlavnú ponuku nástroje a v otvorenej rouletovej ponuke potvrdím položku kontá. V dialogovom okne internetovej kontá si nastavím nastavovacie úžko pošta, pretože chcem vytvoriť konto pre prijímanie a odosielanie poštových správ a potom kliknem na tlačítko pridať. V ďalšom narednom okne si potvrdím položku pošta a definujem pomocou sprievodcu pripojením na internet nové konto. Po napísaní zobrazovaného mena kliknem na tlačítko ďalej, napíšem e-mailovú adresu nového konta, musí existovať, opäť kliknem na tlačítko ďalej a teraz musím definovať názov servera prichádzajúcej pošty v protokole POP3 alebo IMAP. Táto služba je väčšinou platená, to znamená, že z bezplatných poštových serverov sa nebude dať definovať pripojenie a vytvorenie konta. Takisto musím definovať server pre odchádzajúcu poštu, ktorý väčšinou býva identický ako pre prichádzajúcu, ale nemusí to byť pravidlo. Po napísaní servera prichádzajúcej a odchádzajúcej pošty kliknem na tlačítko ďalej a zadám heslo pre pripojenie sa na poštový server. Je vhodné, aby bolo heslo zapamätateľné, aby som nemusel stále heslo pri pripájaní písať. Kliknem na tlačítko ďalej a dokončím operáciu. Nové konto je vytvorené. Ak je kont vytvorený viacej, môžem sa medzi kontami prepínať. Dokončím operáciu kliknutím na tlačidlo zavrieť.